Priatelia, tak je v podstate úplne jedno, či je pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, či je ráno, či je obed, či je večer, proste záleží od toho, kedy ste si nás zapli a kedy nás sledujete, takže skrátka ahoj, vítajte pri ďalšom vydaní nášho podcastu V pohybe. No a dnes to bude taký vesmírny podcast, je to aj veľmi aktuálna téma, no ale koho tu už máme, tak to už ako vždy prezradí Marieta. Dobrý večer, dobrý deň, dobré ráno, podľa toho, kedy nás sledujete. My, obyčajní smrteľníci, si väčšinou vesmír predstavujeme ako niečo tajomné, vzdialené, niekedy až poetické. Ale sú medzi nami aj ľudia, pre ktorých je vesmír realitou. Je ich prácou. Dnes v našom podcaste privítame jednu úžasnú mladú dámu, ktorá je nielen úžasnou mladou dámou, ale aj expertkou na vesmírne inovácie a takisto národným kontaktom pre Európsku vesmírnu agentúru. Nicole Majska. Ahoj, Nikolka. Ahojte, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ahoj, inak to bol krásny úvod. Že? Počúvaj, Janko Jesenský šulík. Pripravovala som sa. Krásne. No a máš prvú otázku, tuším aj. Áno, Nikolka. Na úvod mám na teba jednu takú veľmi praktickú otázku. Chcem sa opýtať, čo my vlastne každodenne využívame z toho vesmíru? Povedz nám. Tak možno veľa ľudí nevie, že my práve že využívame satelitné technológie naozaj každý deň. Každý jeden z nás, v každom našom telefóne, či je to iPhone alebo Android, vlastne využíva satelitné dáta. Využíva satelitné dáta, keď platíme kartou, keď posielame peniaze, keď musia byť transakcie naozaj pomocou atomických hodín na milisekundu určené. Využívame to, keď sadneme do auta, keď si pustíme navigáciu, keď si odfotíme fotku a tá sa nám uloží podľa geolokácie. Takže naozaj každý z nás využíva tie satelitné dáta každý jeden deň. A čo napríklad počasie? Počasie takisto. Počasie takisto. Áno, počasie k nám ide predsa z vesmíru. Áno. Tam je veľmi pekné počasie. Je to akože myslím, že zhruba 10% HDP európskej, ktorá sa priamo spolieha práve na satelitné technológie, ako aj iné satelity, ako napríklad Copernicus alebo Galileo, čo sú vlastne európske programy. Môžeme si o nich povedať neskôr viac. A vlastne zhruba 10% toho HDP je priamo napojený na využitie satelitných dát. Takže bez toho naozaj by padla tá ekonomika európska. Áno, takže keď sme teraz zapli navigáciu, kde sa nachádzame, Tino, povedz? Ja to vidím tak, že mohli by sme začať od detstva. Jak ty si sa vlastne vôbec dostala do kozmu a do vesmíru a jak si k tomu došla? Tak do kozmu si sa ešte nedostala, ale aj to príde. Tak sa bavíme sa o kozme. Tak. Áno. Tak mňa vždy veľmi fascinoval vesmír, akože bolo to niečo, o čom som si čítala a pamätám si, že som si vytlačila z Wikipédie celú stránku na Space, áno, takže to bolo niekoľko A4, ktoré som si potom zakladala a čítala. Bola som za to šikanovaná mierne a mojou dnes najlepšou kamarátkou. A teda akože bolo to niečo, čo ma veľmi zaujalo, niečomu, čo som si prišla akože sama nejakým spôsobom, ale nebolo to niečo, v čom som si reálne vedela predstaviť pracovať, aj keď to bolo niečo, čo ma veľmi naplňalo a bavilo. Nie je to ako keby taká ordinary, normálna vec, že ktoré si poviete, OK, baví ma vesmír, idem sa vybrať touto trasu. Človek si často povie, že OK, musím byť astronaut, alebo ako keby niečo veľmi špecifické. No a mňa teda bavili akože aj tie technológie, inovácia, to som sa rozhodla pre štúdium informatiky a robotiky. No a postupne vlastne ma stále bavil ten vesmír. Robila som si rôzne kurzy na University of Cambridge. Som bola na dvojdňovom kurze o čiernych dierach. Áno, takže stále to so mnou pokračovala táto vášeň k vesmíru aj počas Zaujímavé témy pre mladú dámu, áno. Také štandardné, typické, no. Áno, Museum Science ja som študovala, žila som v Londýne, som poznala, že aj poznám doteraz, tak sa to až tak rýchlo nemení, do bodky úplne, že som bola obsessia, som tam chodila každé 2 týždne, takže stále ma to veľmi bavilo, stále som si akože nejak nevedela predstaviť, že je možné mať kariéru v tomto sektore. Až pokiaľ nebol na mojej univerzite Space Week, kde prišli zástupcovia z rôznych agentúr a firiem ako Boeing, Airbus, alebo teda boli to skôr európske, takže Airbus, nemecká vesmírna agentúra a takéto. A dávali prednášky a prezentácie vlastne
toho, čomu oni sa venujú. A ja som si vypočula jednu prezentáciu od jedného pána z Európskej vesmírnej agentúry. Strašne som sa hanbila, ale teda som sa odhodlala sa mu prihovoriť, že toto je super, že robí v ESE, že mňa to veľmi fascinuje, poznám všetky programy a on mi povedal, však sa prihlas. Aj svojho oboru, aj z hociakého iného, tam tie možnosti sú. A teda ja som sa prihlásila, bola to jediná práca, na ktorú som sa hlásila po univerzite, lebo proste už som vedela, že toto je to, čo ja chcem, to, čo ma baví. A teda dostala som sa. Takže tam to začalo. Áno, takže ty si stážovala v Európskej vesmírnej agentúre, tak nám povedz, že čo presne si tam robila, čo si tam mala na starosti, pretože nebola to žiadna maličkosť. Áno, tak v rámci štúdia na univerzite ja som sa sústredila hlavne na využitie virtuálnej reality. Robila som taký projekt, alebo teda diplomovú prácu, kde som ovládala drony vo virtuálnej realite. A do ESI som sa prihlásila na pozíciu projektového developera pre virtuálnu a rozšírenú realitu. Áno, takže VR, AR. Dobre sa ešte orientuješ aj v tých slovenských výrazoch. Áno, niekedy je to veľmi zložité. Ale áno, takže Prepáč, som do toho skočil, lebo asi som ti trošku nič pretrhol, prepáč, už to neurobím. Úplne v pohode. Tá univerzita, na ktorej som študovala, bola jedna, myslím, zo 4 alebo 5 vtedy na celom svete, ktorá nejakým spôsobom vyučovala v masters alebo teda inžinierskom degree virtuálnu realitu. Programovanie ako také, computer science, robotika sa vyučia po celom svete. Akože je to relatívne také niečo, čo je veľmi dostupné. Tá virtuálna realita menej. Áno, lebo stále je to ako keby len začína, stále to len rastie. A teda ja keď som sa hlásila na tú pozíciu, som mala strašne veľkú náskok pred inými, tým, že ja už som s tými virtuálnymi realitami robila, kdež iní napríklad, čo sa tam hlásili, boli obyčajní programátori. Takže toto je to, čomu som sa venovala a môj projekt, na ktorom som pracovala hlavný, bolo simulácia vo virtuálnej reality toho, ako by mohla dedinka na mesiaci v budúcnosti vyzerať. Tak to je zaujímavé. No, tak, a čo si tam prosím prezrad nám, že ako by tá dedinka mohla nasimulovala? Vyzerať. Asi to nebude nejaké 17. storočie, slamené strechy a niečo podobné. Blízko. Ja som vlastne vychádzala z štúdia, takže nebolo to niečo, čo ja som sa zobudila ráno, že takto by to mohlo vyzerať, takto to idem spraviť. Vychádzala som štúdia, na ktorom pracovala Európska vesmírna agentúra, MIT a architekti SOM, ktorí vlastne projektovali aj Burj Khalifu, najvyššiu budovu sveta. A oni robili takúto veľkú niekoľkoročnú štúdiu konceptu, ako by mohla vyzerať budúcná mesačná dedinka. Pekná, samozrejme, lebo bola svetoznámou architektonskou firmou projektovaná, ale hlavne fungujúca, lebo prešla cez inžinierov aj MIT, aj v rámci ESI. Takže my sme túto štúdiu zobrali a tam boli samozrejme nejaké koncepty týchto mesačných domčekov a celkovo fungovania, ako by sa tam dostali na raketách, aké by tam boli solárne panely, všetko ako keby bolo v rámci tejto štúdie. A my sme iba zobrali tieto 2D nákresy a dali vlastne do 3D a urobili z toho virtuálnu realitu. Presne, 3D svet. No tak stačí, keď sa pôjdete pozrieť do Vlkolínca, predstavte si tam ešte tie solárne panely a v podstate máte krásnu a máte krásnu vesmírnu dedinu. Ale tým pádom vlastne VR, ty si bola na mesiaci, nie? Keď sa to simuluje. Áno. No ja som sa s tým naozaj vyhrala, lebo môj cieľ bolo spraviť to naozaj tak, ako by to človek pocitoval, astronaut pocitoval, keby bol na tom mesiaci. To znamená nakodovať lokálne gravitačné podmienky. Na mesiaci je šestina gravitácie Zeme, takže to sa hovorím, že pre babi, čo váži 60 kg na Zemi, na mesiaci iba 10. A teda ten štýl toho pohybu je tam úplne iný, samozrejme, lebo tam je šestinová gravitácia, preto aj ste videli Apollo astronautov, že tam tak hopkali jak zajace, lebo proste to im vyšlo ako najvhodnejší spôsob pri tejto gravitácii. A to sme sa tam snažili zakomponovať. Áno, že keď ja tam niečo vyhodím, ono to proste ako keby funguje s touto gravitáciou, ktorou tam je. Dali sme tam experimenty, myslím, že to bolo v Apollo 16, jeden z Apollo misií urobili experiment, kde zobrali kladivo, kde zobrali pierko na mesiaci, pustili ho a samozrejme dopadlo v tom istom čase, keďže tam nie je žiadna atmosféra. No, takže toto sme tam dali, takéto experimenty a rôzne ako keby
nejaké levely, ktoré si mohol ten užívateľ vyskúšať, aby vlastne pochopil to fungovanie na tejto mesačnej báze, ktoré bolo obzvlášť zvláštne, pretože tieto dedinky na mesiaci začneme stavať na póloch mesiaca, špeciálne na južnom pole mesiaca, kde možno slnko sa správa trošku zvláštnejšie tým, že iba líže horizont. Ja som čítala, že sa chystá v roku 28 nejaká misia, ktorá má pristať práve na tej južnej časti. Ten rok, ako pri iných vesmírnych misiách a obrovských projektoch sa akoby často posúva, často veľmi odhaduje. Ale teda teraz sme mali misiu Artemis 2, kde astronauti obleteli okolo mesiaca a vrátili sa naspäť. A pôvodný plán bol pristať s ľuďmi na mesiaci v roku 2027, v stred roku 2027, misi Artemis 3. Ale kvôli problémom s vlastne Human Landing System, alebo teda tým pristávacím modulom, ktorý pristane tých astronautov z toho Orionu, z tej šipky na mesiac. Ktorých vysadí, hej, ako keby? Áno, ktorý akoby zosunie z obežnej dráhy na samotný povrch mesiaca. Sú trošku problémy s tým developmentom toho, takže sa pridala medzimisia a teda Artemis 3 bude nejaký test tohto landing systému na obežnej dráhe Zeme. Na obežnej dráhe Zeme, presne. Vlastne kde problém je taký, že tento Human Landing System má byť buď od Blue Originu alebo od SpaceXu, áno. Problém so SpaceXom je, že keď od súkromných firiem, presne tak. Problém so SpaceXom je, že keď tá Starship vyletí na tú obežnú dráhu, ona míne všetok benzín. Áno, zjednodušenie. A ona potrebuje dotankovať, aby keď prišla k mesiacu a pristávala na ňo, môže spomaliť a znova ako keby musí zapnúť motor. Hej, takže potrebuje viac benzínu a potom zase zapnúť motor, keď odchádza z toho mesiaca. Takže ona vlastne všetok benzín minie iba keď odchádza zo Zeme. Takže ju treba dotankovať. A to nie len, že strašne komplikované, ono to ešte neexistuje tá technológia, to je stále vo vývoji a nebolo to otestované. A ju treba dotankovať, že 6-krát alebo koľko. Takže keď sa bavíme o tom, že to pristátie fakt malo byť za rok, je to strašne krátka doba a my dúfame, že vôbec sa to stihne za ten rok a pol, čo je teraz vlastne plánovaná misia Artemis 4, čo pristane teda už aj s astronautami. Takže sú tam ako keby veľké tieto komplikácie, ktoré toto zastavujú. Preto reagujem na tú otázku, čo si povedala, že či 2028 už budú tieto dedinky stať, nemyslím si, lebo iba v roku 2027 má prvýkrát človek po 50 plus rokoch pristať na mesiaci znova. Áno. Čiže tým pádom Mars vidíš vôbec, že tam doletíme? Alebo jak to vidíš? Určite v našich životoch uvidíme, určite je také silné slovo, ale áno, uvidíme ľudí pocestovať na Mars. Problém s Marsom je, že ty si ako psychológ, myslím, že by si vedel, k tomuto je niečo zaujímavé povedať aj mne. Problém s Marsom je, že cesta tam trvá zhruba 8 mesiacov. A ja si neviem predstaviť ani s najlepšou kamarátkou byť zavretá 8 mesiacov v škatuli. Áno, tak aké sú presne s týmto toto som sa chcel spýtať, že jak to vidíš ty, ako letieť tak dlho v nejakej kapsuli, lebo práve sme sa rozprávali, že teraz leteli 4. Áno, bolo to zhruba nejakých 90 dní a v podstate 4, ja teraz si úplne presne 4x6 metra, proste maličké, v jednom uzatvorenom priestore, kde teda prepitujem, chodíte 8 kubíkov to malo celé. Spíte všetko, 4 tam naskladaní, šlak by ma trafil aj z tejto dvojtýždňovej dovolenky. Aj keď výhľady sú krásne z toho okienka, ale tak tie si pozrieš, ale potom ešte musíš ďalšie záležitosti riešiť, ako napríklad pokazený záchod a podobne, ktorý dvakrát čerpadlo, alebo potom to natáčať na slnko, nech sa cíkanica roztopí. Takže rôzne záležitosti. Takže to, čo sa Tino pýta, to je zaujímavé, no? Aj no, ako myslím si, že to bude veľmi náročný projekt. Psychologicky to ustať v takej malej... Určite. Viac menej to je ponorka, nie? Tak ako ono to tak asi bude... Ale ja si myslím, že tí astronauti sú naozaj tak školení a jednoducho vybraní aj určite, prostredníctvom tých rôznych psychologických výcvikov a testov. To je krém de la krém. Fakt, že máš... Inak to je zaujímavé, že ty si hovoril astronauti ešte. Ja keď som bol malý, ja som chcel byť kozmonaut. Vidíš, to je ten rozdiel. No. Lebo Sovieti to samozrejme volali podľa seba kozmonauti, Američania astronauti. Ale fakt, že teda tých astronautov je viacej. Ale toto aj teraz na tej Artemis 2, ktorú išli, tak to sú proste vojenskí
vojenskí piloti, naozaj vycvičení, fantasticky, psychologické testy, zdravotné, neviem aké. Áno. Takže museli prejsť naozaj teda sakramenskými testami, aby sa vlastne Je dostali to na tak, túto ale misiu. ísť na mesiac je naozaj relatívne blízko, ono však oni mali týždňovú misiu, takže a ísť na ten Mars, teraz áno, bavíme sa o tých 8 mesiacoch, ale to je one way. Áno, ja tam potom na tom Marse musím čakať niekoľko mesiacov, aby sa zase otvoril mi to launch window, aby som sa vedela dostať naspäť. Lebo kým tam ja prídem, už tie planéty sú v takej pozícii, že by to trvalo 2 roky sa dostať naspäť. Takže ja tam prídem za 8 mesiacov, musím tam čakať a potom 8 mesiacov naspäť. Áno? Takže to sú strašne dlhé misie, môžu byť tí ľudia trénovaní a samozrejme budú, ale sú to stále iba ľudia. Áno. Že musí to byť neskutočne ťažké. A preto sú aj také všelijaké simulované misie, kde takto zatvárajú ľudí na dlhé obdobia a vlastne dávajú im limitovaný počet jedla, vody a tak ďalej a vlastne ich takto skúšajú a potom aj skúmajú, že aké majú na toto... Áno. Je to tréning pre extrovertov. Je. Ako pre extrovert extrovertov. dostať do ťažkosti. Keby si aspoň počas toho letu mohol otvoriť okienko a nadýchať sa čerstvého vzduchu, ale ani toto nehrozí. Dobre, by sme si už odskočili na Mars. Ale ja by som napríklad premostil, lebo sa bavíme o leteckých a väčšinou mužov, nie? Spomíname, ale vlastne jak ženy a kozmos, nie? To je nejaká dosť dôležitá téma, lebo to je... Práve táto Artemis 2 mala ženu v tej posadke. Tam bolo viacero tých To môžeme, tam bolo viacero prvenstiev, že? prvenstiev. Prvý Afroameričan, prvý teda mimo Američan, teda Kanaďan a hlavne teda prvá žena. Čo teba určite teda veľmi Áno. potešilo. Áno, však samozrejme. Áno. Ja som si pozerala aj nejaké čísla a celkovo žien vo vesmíre je 12 až 14%. Iba teda akože v porovnaní s mužmi, takže to zastúpenie žien je malé, ale ono už sa to naozaj balancuje, že aj tie veľké vesmírne agentúry sa snažia viac tých žien najímať a nejakým spôsobom to mať rovnocenné a samozrejme aj astronautov. Už dneska sa príjma skoro polovica astronautov je žien, takže... Áno, na tú nízku obežnú dráhu, kde je ISS, tak tam samozrejme ženy už boli, ale na takúto ďalekú misiu tak išla prvýkrát žena. Áno. No my sme si už odskočili trošku na Mars, ale ešte sa vráťme k tomu mesiacu, keďže ty si tam aj tú dedinku nejako riešila, tak samozrejme, že tá prvá misia je pristáť na mesiaci vôbec, opäť po viac ako polstoročí. Inak to, čo si hovorila, že vlastne to musí dotankovať, a neviem, však Apollo bolo 60. 70. roky a že doteraz tam nie sú nejaké tankovacie stanice, pumpy, to veľmi šokuje. Každopádne teda bol tam veľký odstup, teraz sa pomaličky blížime, ale teda už len tam znovu nech tam tá ľudská noha vkročí a potom pomaličky tam budovať nejakú tú dedinku alebo nejaké základne. A to by práve mohol byť taký odrazový mostík, hups, a ideme ďalej na Mars. Takže prečo ten mesiac je vlastne veľmi zaujímavé, tie póly, skús to vysvetliť, aj tá voda a tieto všetky záležitosti, samozrejme slnko, aby tie solárne panely dokázali čo najdlhšie fíčať. Takže prečo je ten mesiac taký dôležitý? Prečo tam chceme ísť? Už sme to možno načrtli s tým, že ten mesiac je blízko. Áno, cesta tam trvá 3 dní v porovnaní s Marsom, kde trvá cesta 8 mesiacov. Ako je ďaleko? 3 dní. Ale myslím teraz za kilometre. Počkaj, tí to boli... Oni boli 419 Či tak 419. No takže je to kúsok. Takže, ale oni boli akože kúsok za tým ešte, takže tak. V porovnaní s Ale- Košicami je to, áno. Po našej diaľnici to je rovnaké časy. Presne tak. Áno. My máme diaľnicu? Aha, sorry. Ale teda áno, takže mesiac je veľmi blízko, Mars je ďaleko. Na mesiac trvá komunikácia sekundu a pol, áno, kým sa dostane komunikácia, tam komunikácia naspäť. Je to akože viac menej i hneď. Áno. A keď chceme komunikovať s astronautami na Marse, tak môže tá komunikácia trvať od niekoľko minút až po 25 minút alebo 20 minút, akože naozaj dlhé minúty. A keď Slnko sa nachádza medzi Marsom a Zemou, blokuje nám tú komunikáciu. Takže je niekoľko týždňov totálny black zone, hej, kde tí astronauti si musia vedieť poradiť sami a nemajú žiaden kontakt Ako teraz so na Zemou. to bolo len chvíľku, ale Ale keď oni boli mali, na áno. odvrátenej strane, tak tiež tuším na 14 minút bola To je proste úplne, strata signálu. úplne jasné. to isté, Hej, hej. akurát, že keď to Slnko by bolo medzi nami, tak tá strata toho signálu je oveľa dlhšia, až niekoľko týždňov. Takže ten mesiac je miesto, kde my môžeme ísť rýchlejšie, zalácnejšie a vyskúšať si aj tú infraštruktúru, ktorú budeme jeden deň potrebovať práve na tie misie na Mars. Chceme pristať na poloh mesiaca, lebo
poli mesiaca, jednak na kráteroch, ktoré majú vlastne vyvýšené tie okraje, máme dostupnosť skoro celoročnú slnka. Tým, že je to na vyvýšenom okraji, to slnko sa nám iba líže nad horizontom, ale dáva nám energiu skoro po celý rok. Naopak v hĺbke tých kráterov je, myslím, že minus 200 stupňov, minus 270 sa mi zdá, kde slnko nebolo milióny rokov a je tam zamrznutý ľad. A zamrznutý ľad vieme rozdeliť na H2O, vodu, H môžeme vodík použiť na palivo pre rakety a O, kyslík, môžeme použiť na dýchanie a spolu vodu môžeme použiť na pitie. Áno, veľmi dôležité mať tieto zdroje vlastne priamo na mesiaci. Takže keď sme sa bavili o tej pumpe, mesiac môže byť reálne pumpa, že vyjde tá raketa, dotankuje ten H na tom mesiaci. Vodíková raketa. A ide ďalej na ten Mars. Tiež sa rieši projekt stanice, ktorá by krúžila okolo mesiaca, volá sa Gateway. Krúžila, je to niečo ako International Space Station, medzinárodná vesmírna stanica, ktorá chodí okolo Zeme vo výške zhruba 420 km. Táto by mala taký zvláštny eliptický natiahnutý orbit okolo mesiaca z dôvodu takého, aby vlastne vy, keď sa zaradíte do toho orbitu eliptického, on sa tak točí okolo toho mesiaca a vy viete zostúpiť na ten pól toho mesiaca, lebo to je tiež ako keby pomerne komplikované prísť na ten pól mesiaca. Keď tu mám Zem a tu mám mesiac, tak prirodzene mne je najľahšie pristať okolo toho rovníka, kde tá cesta sa pretína. Preto všetky Apollo misie pristali okolo rovníka, ale my chceme pristať tu dole. Takže musíme sa zaradiť do špeciálnej orbity. A práve v tejto orbite by mala byť táto stanica Lunar Gateway, ktorá by chodila okolo mesiaca a tiež by slúžila ako keby taká medzistanica pre misie, ktoré by išli ďalej napríklad na Mars. Čiže vlastne nejakým zámerom je, aby mesiac bol nejakou prestupnou stanicou, kde vlastne by ľudia mohli dotankovať, dočerpať jedlo a všetky veci okolo a ísť ďalej, hej? Áno, aj. Keď sa bavíme o Marse, no ale samozrejme, že nevieme úplne presne, čo sa tam ešte dole skrýva, takže môže sa tam vo veľkom ťažiť, no a v konečnom dôsledku môže to byť aj nová dovolenková destinácia. No, tak a presne aj ťažba na mesiaci zaujímavé. No. Čiže to je logika, prečo tam letíme, aj? Áno, môže to byť presne. Okay. Hej. Zase biznis za všetkým. Musia byť prachy, takže áno, bude to. No treba nejako tento vesmírny výskum financovať, tak možno tento turizmus to porieši, pretože jeden takýto štart, ako teraz sme videli, vlastne Artemis 2, prosím pekne, 4 miliardy dolárov, takže nie je to lacný špás, takže sú to a keď sa to nepodarí, tak 4 miliardy dolárov spláchnuté a pokračujeme ďalej, takže naozaj treba to nejakým spôsobom zafinancovať. A teraz sme sa vlastne bavili o projektoch NASA, americkej vesmírnej agentúry. A vieš nám povedať v podstate, aký je rozdiel medzi NASA a ESA? A ešte možno iba doplním to, že vlastne ako ESA prispela vlastne aj k tomu Artemisu 2. Áno, prispela, myslím, nie? Áno, išla som povedať, že vlastne ESA sa spolupodielala práve aj na tejto misii Artemise. A ako spolupodielala, tak ona urobila vlastne ten servisový modul, ktorý bol pricvaknutý k tomu Orionu. Astronauti sedeli v Orione, to je tá špička. A Európa urobila servisový modul, všetko, čo potrebovali na prežitie od energie po nejaké systémy, aby fungovali, tak to vlastne postavila Európska vesmírna agentúra vrátane solárnych panelov. Super. Takže tak prispela napríklad. Takže vlastne aj my sme maličko, lebo aj Slovensko je súčasťou Európskeho vesmírneho programu. Zatiaľ. Ja si myslím, že je Európskej únie. Áno, aj my sme prispeli maličkou, troškou. No tak a hlavne Nikol, nie? Áno, tak táto teraz to ľuďom zvizualizovala, že pozrite sa, takto to bude, keď to budeme osídlovať, tak takto to bude na mesiaci. Takto to bude na mesiaci. Aj keď si povedala, že zrejme by si vedela predstaviť možno trošku rozšafnejšie záležitosti, ale teda musela si aj z nejakej reality vychádzať, ktorá už bola naplánovaná, takže tak. No tak bude to veľmi zaujímavé, toto sledovať, ako to pôjde ďalej. Predpokladám, že ten rozpočet NASA a ESA je rozdielny všakže. Áno, NASA má 3-krát toľko rozpočet. 8 miliard versus 24.
Ale zase tuším 3 dní potom, ako Artemis odštartoval, keď ešte boli v lufte, tak Trump sekol rozpočet zase, takže že to som nezachytila inak túto informáciu. A tam je hlavne, tam sú teda rozdielne prístupy, pretože teda už sa musíme spoliehať aj na súkromné spoločnosti, ako ty si povedala, či je to Blue Origin, ktorý teda sakramensky mešká. Alebo SpaceX, ktorý SpaceX tiež, ale tam sú tie rozdielne prístupy, že NASA to chce mať všetko proste vypiplané, stojí to strašne veľa peňazí a nechce, aby jej tie rakety vybuchovali vo vzduchu. Kdežto Musk prišiel teda s teóriou, že oveľa lacnejšie je púšťať tie rakety, proste vyhodnocovať dáta. Preto ľudia sa strašne čudovali, aký to buchlo vlastne na začiatku, že oni sa tešili, že ako sa môžu z toho tešiť. Ale oni pozbierali dáta, postavili ju na novo a on v konečnom dôsledku tvrdí, asi sa ukazuje, že má pravdu. Ide to aj takýmto drahým spôsobom, ale v podstate potom už ten SpaceX, ktorý sa má teda aj celý vrátiť, hej, tá veľká raketa, tak vlastne ich povybuchuje celko zopár, ale potom, keď sa to vráti, tak v podstate to nebude stať až také náklady. Áno, a tým, že vlastne tá raketa ešte v developmente, tak veľa ľudí si myslí, keď to pozerá, že vlastne vidie to hore a vybuchne to, ale ich aim, povedzme v tom danom štarte, je, že v tých prvých 3 sekundách to ide rovno, alebo akože takéto, že tie aims ako keby nie sú úplne obrovské, že aby sa povedzme, že vrátila v týchto prvých launchoch, takže oni oslavujú aj naozaj tie najmenšie. No, je to zaujímavé, no. Každopádne uvidíme teda, kam nás to dostane. A mňa teda zaujalo to, čo si hovorila, že teda podľa teba, teda v našich životoch sa ešte dočkáme toho Marsu. To si ma šokla. Teda minimálne v tvojom. Tak Elon Musk. Ja už neviem teda. Elon Musk, on povedal, že on chce zomrieť na Marse. Tak on Takže ja ho berem za slovo. Chce veľa vecí. Áno. On uteká pred otcom, tak to je Mars, je blízko. A on už hlavne povedal veľa vecí. Ale Áno. ja by som s tou mladosťou, lebo svojím spôsobom ide o to, že tu mladí ľudia, jak sa dostanú vlastne do takej európskej agentúry ako si ty, lebo mne to príde ako fascinujúce a sme sa bavili o tom ChatGPT a neviem čo, že vlastne takýchto mudrlantov, ktorí sú technickí, že je ich veľa, tak jak to vidíš ty, že keď takí mladí nás počúvajú a chcú byť kolegom, kolegyňou? Tak ja na túto otázku rada hovorím, že všetko sa dá, akože je to také obúchané, ale naozaj, že keď si ten človek nájde to, čo chce robiť a dostatočne dlho sa v tom motá a skúša, tak naozaj sa dá dostať všade. A keď som sa dostala ja do Európskej vesmírnej agentúry, tak som sa pýtala mojej šéfky už po pár mesiacoch, keď som sa s ňou skamarátila, že prečo si mňa vybrala, lebo tam bolo ďalších 100 ľudí, čo sa uchádzala o tú moju pozíciu. A ja, že why me? Že what makes me so special? A ona mi vtedy povedala, že ona videla extrémny zápal vo mne voči celkovo ESA v tom space, že ona keď sa ma opýtala, že do you have a favorite mission, tak ja som sa nadýchla a ja si jej vyvenovala všetky misie. A že táto bola v tomto super a táto bola v tomto super a videla proste pre mňa ten zápal. Mimo toho samozrejme musíš mať to CVčko nabombené. Áno, že toto som študovala, vzdelávala som sa v tom, robila som tie kurzy, robila som nejaké zaujímavé projekty, participovala som na extracurricular activities, veci, čo neboli odo mňa vyžadované a spojíš to s tým sheer proste záujmom, tak to je tvoja cesta k úspechu a myslím, že to sa naozaj aplikuje do hociakého sektoru. Tak mne sa páči taká tá veta, ktorá sa hovorí, že každý človek má v živote na niečo talent a najťažšie v živote je zistiť na čo. No a takže keď máte vytýčený ten cieľ a proste tomu obetujete všetko, tiež je to klišoidné, ale dá sa, nie je to garantované samozrejme na 100%, ale dá sa to teda nejakým spôsobom dosiahnuť a ty si toho samozrejme dôkazom. Ja si myslím, že to platí nielen v oblasti vesmíru a v tejto oblasti, ale aj v biznise a vo všetkých sférach. Pokiaľ je tam ten zápal, tá chuť, tá drávosť, tak ten záujem, myslím si, že toto ťa odlišilo vlastne od tých všetkých ostatných s tými vybombovanými CVčkami. Ja už nepoužijeme slovíčko zápal, mám pocit, že robíme nejaký zdravotnícky podcast, že máme v sebe nejaké zápaly. No dobré, a kedy teba uvidíme vo vesmíre? Tak... Asi to tvoj cieľ je. Keď sme sa bavili o tom, že koľko Slovensko prispieva do Európskej vesmírnej agentúry, tak zaokrúhlene je to 0,0%.
0,0%? Áno. Je to tak Čiže lístok nemáš zatiaľ. že Tak sme svetoví, to hádam nikto menej neprispieva, nie? all jokes aside, ten sektor na Slovensku vesmírne celkovo rastie, áno, prispievame viac a viac. A máme zhruba 60 firiem, ktoré aktívne fungujú vo vesmírnom sektore. Polovica z nich je downstreamová, polovica upstreamová. To znamená, že downstream, čo ide dole, pracujú s dátami. Ako sme sa bavili, napríklad sledujú posuny pôdy a vyhodnocujú, že či nejaká budova má väčšiu predispozíciu spadnúť. Alebo ako som spomínala, vyhodnocujú gas pipelines, trubky s plynom. Áno, Že či niekde plynové potrubia. netečú. Takže toto sú downstreamové, áno, práca s dátami. A polovica firm je upstreamová, čo dávame hore. Komponenty do satelitov, sun senzory do satelitov a všelijaké takéto zaujímavosti. Takže my máme naozaj akože viacero tých spaceových firiem. Ten spaceový sektor rastie na Slovensku, prispievame čoraz viac a viac. Všetko je to super. Akurát je to stále maličko v porovnaní s tým, čo iné krajiny dávajú. A ESA funguje spôsobom, že koľko každá krajina dáva, toľko môže mať, povedzme, že astronautov, áno, alebo tých možností. To znamená, Francúzsko dáva veľa, Taliansko dáva veľa, Nemecko a preto máme najviac astronautov práve z týchto krajín. Česko dáva zhruba nejakých 60-50 miliónov eur ročne a za tieto peniaze má jednoho záložného astronauta. Záložného. Náhradníka. No, takže keď si to takto pekne vysvetlila, takže hádam tvoj malíček sa raz do vesmíru dostane. Keď už si hovorila o tých satelitách, ja to tiež pár dní dozadu, nebudem špecifikovať, lebo uvidíme, keď to pustíme von, ale Blue Origin mal tiež úspešné vystrelenie satelitu, dosť veľkého, teda, ktorý umiestnili na zlú obežnú dráhu a budú ho musieť teda príliš nízku, takže bude musieť zohrať v atmosfére, takže tiež zo pár miliónikov vyletelo v lufte. No ale ty si hovorila, že na tom Slovensku sa to nejakým spôsobom už tiež rozvíja. A to je aj dôvod toho, že ty si sa napokon rozhodla vrátiť naspäť na rodnú hrudu. Takže čo robíš vlastne teraz a prečo si sa teda rozhodla vrátiť? Áno, tak ja pracujem ako národný kontaktný bod pre vesmírny program Únie, čo znamená, že združujem aktivity pod Európskou komisiou vesmírne, pod agentúrou EÚ pre vesmírny program, ktorá sídli v Prahe, a pod Európskou vesmírnou agentúrou. A čo ja robím, je, že mám nejaký všeobecný prehľad, čo všetky tieto inštitúcie robia, aké ponúkajú financovania, aké ponúkajú granty, procurementy, aké sú otvorené výzvy. A keď za mnou príde nejaký slovenský subjekt, inštitúcia, firma, univerzita, tak ich viem, oni mi povedia, aký majú produkt, servis, tak ja ich vlastne viem nasmerovať na to, čo im v tú danú chvíľu pre ten ich daný nápad, produkt vyhovuje, a nasmerujem ich na akcelerátor, do tohto chodte, na kurzy, na otvorené výzvy, na nejaké financovanie, takže consultancy, áno. Je to niečo, čo ponúka Slovenská republika free of charge. Čiže ty vlastne prepájaš biznis a vesmír, môžeme povedať. Môžeme Je to tak? povedať. Áno. Áno. Ja sa snažím nájsť spôsob, ako to povedať kratšie, takže budem toto využívať od teraz. Áno, lebo je to tak. A v tvojej práci konkrétne čím sa zaoberáš? Čo je viac, Excel alebo vesmír? Rozprávanie sa s ľuďmi. ani nie je to ani Excel, ale určite je veľmi zaujímavé sledovať, čo tie firmy na Slovensku robia, čomu sa venujú. A ako keby mňa už len baví to, že som v tom obehu a dostavujú sa mi informácie, čo sa všetko deje na Slovensku, lebo niekedy to prekvapí aj mňa, že aké sú super nápady a čo vôbec sa dá robiť s tými satelitnými technológiami, lebo naozaj, že tie nápady sú totálne neobmedzené a dáta sú voľne dostupné. 20 terabajtov dát je vlastne z Koperniku, čo je sieť satelitov, ktoré sledujú našu Zem, naše moria, naše oceány, našu pôdu. Niekde som videla takú štatistiku, že kvôli týmto satelitom poľnohospodári ušetria 20% na pesticídoch alebo ako keby na postrekoch a hnojivách a tým pádom o 10% im zrastie income. Takže
tie satelitné dáta naozaj majú aplikáciu kdekoľvek a len to, že vlastne byť medzi týmito firmami a sledovať, čo vymýšľajú, aj tie slovenské, aj tie medzinárodné, je super inšpiratívne. Ale ja viem o tebe, že ty sa venuješ aj edukačnej činnosti. Založila si platformu pre mladé ženy a dievčatá a chodíš, prednášaš po školách. Povedz nám niečo o tom bližšie. Áno, táto iniciatíva sa volá Women in Aerospace. Spolu založila som ju s kolegyňou Lenkou Tkačovou, ktorá robila v Slovenskej vesmírnej kancelárii. A našim cieľom je ukázať nie len dievčatám, lebo my chodíme veľa po univerzitách a po školách, kde sú obe genders, áno, nesmie, že iba teraz, keď prídu chlapci sa pozrieť, tak ich vyháňame. A našim cieľom je teda ukázať presne to, čo my sme nevedeli, keď my sme boli mladšie. A to je to, baví nás vesmír, ale reálne dá sa v tom pracovať? Áno, dá. A my chodíme a prednášame. Tu môžete študovať. Na Slovensku už máme kozmické inžinierstvo aj v bakalárskom, aj magisterskom, aj PhD. A kde? Áno, na STUčke. A? Dúfam, že som to povedala. Áno. Slovenská technická. Slovenská technická. Áno. A vlastne my prednášame o tom, čo na Slovensku študovať, čo v zahraničí študovať, akým aktivitám sa venovať, aké stáže robiť, aby vlastne ten človek si vedel nájsť tú cestu k tomu vesmírnemu sektoru a vedel tam jedného dňa pracovať. Takže toto je takto sa snažíme edukovať od základných škôl až po študentom na univerzitách, doktorantom až na nejakých profesionálnych konferenciách. Takže máme takú širokú škálu. A bola niekedy nejaká taká otázka, ktorá ťa prekvapila z publika, keď si bola na nejakej vysokej škole alebo na nejakej strednej škole? Prekvapilo ťa niečo? Skôr dospeláci sa stále pýtajú, že či sme prísali na tom mesiaci. To ma stále prekvapí. Na každej konferencii sa ma to pýtajú. To som sa chcel inak spýtať úplne na záver, ale teraz už teda odhajem, že či ťa to stále baví, keď teraz už vieš, že Zem je plocha a vlastne sa to všetko točí v Hollywoode. Toto sa ma pýtajú. Presne dospeláci. Tak ja sa to tiež teraz pýtam. Ja som plochozemec a neverím ničomu. No, ja keď som skončila univerzitu, som si našporila peniaze a letela som do Texasu na Flat Earth Conference. Stálo ma to $400. Také je? Áno, je. Ja, dobre. A bol to veľmi silný zážitok a utekala som odtiaľ. To sa hovorí dobre investované peniaze, že? Najlepšie. A čo si zistila na tej psychiatrii tam za $400? Problém bol to, že ako keby tí ľudia boli naozaj needukovaní a napríklad opisovali, ale to bola že obrovská incheba, plná ľudí. A jeden tam prednášal a opisoval strašne prevratný experiment, ktorý urobil, že čo potvrdil, že Zem je plocha. A ním bolo, že ja som sadol na lietadlo, dal som si dole ten stoliček a dal som tam vodováhu. Vyťahol som si mobil a dával som timelapse tej vodováhy, že či dá sa akože skrúti jedným alebo druhým smerom. A to bol ten prevratný experiment. Myslím si, že spravíme samostatný podcast len na toto. To je podľa mňa všetky tieto možné. Predstavte si plnú inchebu a teraz a predstavte si, že tá gulička sa nepohla, že Zem je plocha. Standing ovation. Všetci proste tam začali pleskovať Texasčania. No ja som tam sedela. Ale že to vlastne nikoho v tej NASA nenapadlo urobiť taký experiment, že vieš, že tam robia Prečo by robili blbosti? toľko simulácií a pritom taká proste banálna vec, hej, že sa Si nešli do zoberieš, že lietadla. tá raketa ako takto štartuje a potom teraz začne ísť tak trošku šikmo. No prečo to asi tak je? A nepadla. Takže nepadala. Hej? Inak No, je to tá strašné raketa ide šikmo preto, lebo keby mala ísť fakt, že rovno hore, povedzme, že šipku na mesiac, tak by to bolo toľko paliva, že tá raketa by bola úplne totálne gigantická. Takže ona si musela vlastne pomôcť z tej No nič, keď vidíme zaoblenie, no ja neviem. No, je to zaujímavé, je to ale hrozné, keď sa musíme teda energiu venovať, že nie teda nejakým veciam, že fakty máme dané a poďme posúvať nejaké veci ďalej, ale musíme sa teda čím ďalej častejšie baviť vôbec o tých faktoch. No, Treba na deti Slovensku s tým edukovať. máme veľmi bohaté skúsenosti. Ale ja si myslím, že čím viac takýchto mladých žien a mužov bude chodiť edukovať takýchto plochozemcov, tak myslím si, že to bude čím ďalej tým lepšie a svet bude ružový, krajší
a všetko bude dobre. Určite, veríme Chcem tomu. sa vrátiť ešte k jednej veci. Ty si sa vlastne po 6 rokoch v Londýne, v Paríži vrátila naspäť na Slovensko. Mňa zaujíma táto vec a chcem sa opýtať, čo bolo pre teba najťažšie v tom zahraničí? A po návrate ja prídem. Prečo si To sa je super rozhodla otázka, to vlastne som ešte prísť? nedostala. Mne akože veľmi začalo chýbať Slovensko. Ja mám rada to, že je tu všetko blízko, že máš kúsok naozaj krásne hory, žiješ v hlavnom meste, ale odbehneš si na kolíbu asi proste v peknej prírode. Kúsok máš Viedeň. Kúsok máš Viedeň, Big City Life. Takže mne ako keby toto začalo chýbať. Samozrejme, mám akože veľkú takú sieť kamarátov. My sme veľmi tuhí od ako keby nejakého mladého veku. Poznáme sa od základnej školy, naša grupa kamarátov. To mi začalo chýbať. Takže také úplne akože základné veci. Úplne proste som si chcela dať polievočku doma a takéto. Takže... Mamičkinu. Áno. Maminkinu. Takže No, najlepšie. toto mi začalo chýbať a keď som bola vlastne v Európskej vesmírnej agentúre, tak som sa už vtedy prepojila s novovzniknutou Slovenskou vesmírnou kanceláriou a s nimi som začala spolupracovať a páčilo sa mi, že na Slovensku sa iba rozbieha to, ako keby v čom som ja už v tom Ríme pracovala úplne, že na rozbehnutom vlaku. Takže bavilo ma byť pri tom zrode toho na Slovensku. Bavilo ťa teda prísť a postaviť na zelenej lúke niečo, čo ty si už mala rozbehnuté. Áno. No a ešte jednu vec sa spýtam, pretože teba to do toho luftu stále teda ťahalo, už v podstate od malička. Tak ešte si sa nedostala na tú úroveň vesmíru, hej, ale ty máš dosť také, dá sa povedať, že adrenalínové záľuby, ako lietanie helikoptérov, niekedy aj lietadlo, či to už bolo, alebo to ešte len príde? Alebo... A to stále ešte príde. A áno, teda... Dopravné, alebo nejaké také malé? Také maličké. Také maličké stačí, hej? Pre osobnú potrebu. Áno, áno. Veľmi ma baví celkovo aerospace a letectvo a toto. Takže áno. Venuješ sa tomu? Áno, áno. Lietaš vrtuľníkom? Si pilotka? Áno. Kde si bola naposledy? Povedz, priznaj sa. Áno, môj tatino vlastne má niekoľko rokov pilotný preukaz na vrtuľník a keď som bola menšia, tak ma to keby nejak postupne vzbudzoval vo mne ten záujem o to a teda vzbudil ho a vlastne počas univerzity som si, každé leto, čo som prišla na Slovensku, a vlastne mi to trvalo 1 leto, hej, takže 1 leto počas univerzity som si to vlastne zbúchala a dokončila výcvik a teda mám na vrtuľník a môj sen je si to doložiť ešte aj o lietadlo. Maličké. Super. No, tak dúfajme, že sa to podarí, no tak úplne super. Ja dám trošku ty a šport, lebo my sme taká lokomotíva, ja tu mám takú vďačnú úlohu stále to priviesť k športu. Sme tu v tom priestore. A sme tu v priestore, tak jak ty a šport, okrem lietania? Tak sme v priestore tenisového klubu a ja som hrávala tenis celý život, alebo teda do nejakých 17 rokov som hrávala život, aj som hrávala tenis. Hrávala si tenis o život. Aj som akože chodila na tie slovenské turnaje a toto ma veľmi bavilo, ale teda ja som si vybrala tú cestu práve tej akadémie, takže na chvíľu som od toho športu odbočila a vždy mi bol šport veľmi, veľmi blízky, akože aj cez strednú školu som sa venovala aj atletike a všelijakým takýmto som reprezentovala školu, strašne ma to bavilo. A dneska nás baví spolu s mojim snúbencom robiť triatlon. Takže robíme... No to je super. Tak z hobby triatlon, kombinujeme vlastne plávanie, beh a bicykel a veľmi nás to baví. Olympijské vzdialenosti? Alebo už idete na Ironmana? Už Olympia sme si odbuchli a polovičný Ironman je ďalší, čo by sme chceli. Wow. Tak to je obdivuhodné, no. To klobúk dole. No pekne, no tak tí astronauti musia mať nejaký tréning, takže ideš tomu oproti a verím teda, že aj napriek tomu, že to Slovensko je takýto úžasný prispievateľ, tak raz sa k tomu teda dostaneš, tak konec koncov máš tam nejaké motivácie, Remek, Bela, nie? No však teda sú tam nejaké mená, teda z Československa a potom potážmo zo Slovenska, na ktorých sa do vesmíru dostali. Tak verím, že to vyjde a raz teda tu plochu zem, našu krásnu placku, takúto uvidíš teda z okienka vesmírnej lode.
tú palacinku nám prosím ťa potom odfoť. Jasne. Ja mám ešte na teba poslednú otázku. Chcem sa opýtať, čo je pre teba úspech? Čo znamená pre teba konkrétne ako pre Nikolu úspech? Myslím, že veľa ľudí si myslí, že aby boli úspešní, musia zarábať strašné peniaze a možno venovať sa nejakým strašne dôležitým, strašne veľkým témam, ktoré ako keby na tú prvú veľmi rezonujú. Možno ako keby s ľuďmi ako takými. Ale pre mňa úspech je to, že nájsť si, čo toho človeka baví v živote. Či už je to robenie si záhradky v mojom dome vzadu. Ak to je to, čo ťa baví a naplňa, tak stan sa záhradkarom a nájdi v tom úspech, ako keby v tomto, áno, že nájsť si niečo, čo ťa baví. Pre mňa je to ten vesmír a je to vďačná téma, dobre sa o tom rozpráva a preto človek môže povedať, aha, tu je úspech, ale ten úspech môže byť naozaj kdekoľvek. Dobre sa o tom rozpráva, dobre sa to aj počúva. Áno. Tak a ja dúfam, že možno ešte nejakú takúto podcastovinu aj na tie vtipné záležitosti, ktoré si vypočula v priebehu svojej teda kariéry, by sme ešte mohli niečo takéto spáchať. Uvidíme. Ale každopádne to bolo veľmi príjemné, tak ďakujem vám pekne, že si bola v našom podcaste. Ďakujeme, Nikolka, že si prišla. No a teda držíme palce. Nech sa ti všetko teda podarí, čo si želáš a nech teda raz sa z teba stane Buzz Lightyear a pôjdeš do nekonečna a ešte ďalej. Takže to bola Nikol Majská, no a to bolo naše ďalšie vydanie nášho podcastu V pohybe. Dúfam, že sa vám to páčilo, takže dajte nejaký ten páčik, letáčik, či ako sa to volá po slovensky, aby sme nenaštvali niekoho. Sledujte nás. Toho, kto je za to zodpovedný, aby sa na Slovensku pekne po slovensky rozprávalo. No a pri ďalšej časti sa opäť budeme vidieť a počuť. Takže majte sa krásne, papa. Majte sa pekne. Dovidenia. Ahojte.